Je útorok 9. apríla, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić bol dnes druhý deň na návšteve Paríža, kde viedol viaceré rozhovory s francúzskymi predstaviteľmi o témach, ako sú špecializovaný priemysel a obrana, Kosovo a Metochia, vojna na Ukrajine, situácia v balkánskom regióne či zlepšenie hospodárskej spolupráce s francúzskymi spoločnosťami. Dosiahnuté boli viaceré dohody. Už o 2 mesiace sa môže očakávať podpísanie zmluv vo veci nákupu stíhačiek Rafale. Ako odznelo, mnoho francúzskych investorov má záujem zúčastniť sa na Expo 2027, ktoré sa bude organizovať v Belehrade. Na záver sa prezidenti dohodli, že čoskoro aj hlava francúzskeho štátu navštívi našu krajinu. Polícia naďalej pátra po čele dvojročnej Danky Iličovej. Dnes bola prehľadaná druhá polovica Lazarovho kaňonu aj nový cintorín v dedine Zlot, pričom pri pátraní sa používa špeciálna technika. Obvinení nechcú povedať, kde presne telo ukryli a ak zločin naozaj spáchali. Podľa odborníkov existujú preto len dve vysvetlenia. Buď s telom urobili niečo strašné, alebo sa domnievajú, že ak telo sa nenájde, nebudú potrestaní. Starosta mesta Bor plánuje vyhlásiť trojdenný smútok v tomto okrese. Začala sa už registrácia elektrických kolobežiek, ktorá potrvá do 15. júna. Po tomto dátume všetky elektrické ľahké vozidlá, ktoré výjdu na cestu, budú musieť mať registračnú nálepku. Registrácia stojí celkovo 2060 dinárov, uviesť treba osobné údaje a technické údaje o ľahkom elektrickom vozidle. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke Agentúry pre bezpečnosť v doprave. Ako zverejnili z veľvyslanectva Slovenskej republiky v Srbsku, dnes do novej funkcie honorárneho konzula Slovenskej republiky v Srbsku nastúpil Andrej Hodolič. Poverovaciu listinu prevzal z rúk námestníčky ministra zahraničných vecí Nataše Raševičovej. Ako ďalej uviedli z veľvyslanectva, honorárny konzulárny úrad, do ktorého pôsobnosti patrí celá oblasť AP Vojvodiny, teda Západobáčsky obvod, Severobáčsky obvod, Juhobáčsky obvod, Severobanátsky obvod, Stredobanátsky obvod, Juhobanátsky obvod a celý Sriemsky obvod, bude sídliť v Báčskom Petrovci a oficiálne spustenie činnosti honorárneho konzulátu sa očakáva už čoskoro. Prejdeme do oblasti poľnohospodárstva. Aktuálne je na poliach pri Starej Pazove poľnohospodárska mechanizácia, ktorá končí posledné prípravy na sejbu kukurice. V tejto časti roka je neobyčajne teplé počasie, preto sa poľnohospodári snažia ukončiť práce v optimálnom termíne, kým je ešte v zemi vlaha a veru prijali by viac vody v pôde. Vyššie teploty a vietor rýchlo vysušujú aj zbytok vlahy v zemi. Tohto roku je sejba asi o 10% lacnejšia než vlani. Poľnohospodári sa väčšinou rozhodli pre tzv. Dekalhybrid, ktorý je odolný proti vetru a hektár sejby stojí okolo 250 až 300 eur. Ostatné kultúry sú už posiaté, repa asi pred mesiacom, potom sa siala slnečnica a soja a o niekoľko dní sa ukončí sejba kukurice. Včera večer bola v galérii Miry Brdkovej otvorená ďalšia výstava. Tentoraz svoje umenie verejnosti predstavuje výtvarník z Podgorice, ktorý už v Starej Pazove mal výstavu v roku 2013. Výstava bude otvorená do 2. mája. Slobodan Lončarević sa predstavuje 50 krezieb, znamená toto sa kresby tuš, pero aj tuš. Je to aj kombinovaná technika, lavirovaný tuš. On celý život sa zaoberá touto tematikou, znamená toto je nejaká nadreálna aj metafyzická videnie sveta, tak ako aj pred 10 rokmi, aj teraz už je to tu niektoré aj novšie, znamená kolorované, aj robenie nejaké ako grafické otlačky, je to aj monotypie a tak ďalej. Už teraz vám dávame do pozornosti zaujímavé divadelné predstavenie, ktoré je v Starej Pazove na programe v nedeľu 14. apríla o 20. hodine. Ide o predstavenie In periculo gens v preklade Ohrozený druh, ktoré pripravil súbor zo Strediska kultúry Bratislava Nové mesto pod vedením režiséra
pôvodom staropazovčana Miroslava Kožíka. V predstavení nie sú klasické dialógy, je to tanečno-pohybové vystúpenie v modernej podobe, kde na divadelných doskách okrem tanca, pohybu budú silnými výrazovými prostriedkami aj svetelné efekty a hudba. Téma predstavenia sa zaoberá ochranou životného prostredia a ekológiou. Účinkujúci sú dolnozemskí Slováci, ktorí žijú v Bratislave a niektorí z nich pochádzajú práve zo Starej Pazovy. Vstupné je 300 dinárov. V rámci 12. olympijských športových hier žiakov Srbska sa koncom marca uskutočnili školské majstrovstvá žiakov stredných škôl vo volejbale. Prvé miesto v ženskej konkurencii získalo družstvo gymnázia Branka Radičeviča zo Starej Pazovy, čím si zabezpečili postup na svetové majstrovstvá, ktoré sa budú konať v Belehrade od 19. do 29. apríla. Ako pre RTV Stará Pazova prezradili niektoré hráčky, na svetových majstrovstvách sa stretnú prvý deň so Saudskou Arábiou, druhý deň s Francúzskom a tretí deň s Luxemburskom. Dievčatá trénujú dvakrát denne a ako povedala učiteľka telesnej výchovy Ivana Markovičová, je na dievčatá hrdá. Škola by mala žiakom poskytovať nielen výborné podmienky na intelektuálny rozvoj, ale aj na šport a rozvoj ďalších talentov. V stredu bude polooblačno, viac oblakov, slnka pomenej, bude však sucho a príjemne teplo. Hodnoty na teplomery sa budú pohybovať od minimálnej 11 po príjemných 28 stupňov. Cez deň slabúčky vietor pocítime priamo z východu. No a na záver nesmie chýbať meninová bodka. Dnes vo Vojvodine sviatok mena oslavuje Milena, Miléva, zajtra Igor. Všetko najlepšie. Utorkové správy končia, želáme vám ešte príjemný jarný podvečer.